No čaute ženy, no ako po Vianociach. Ja som sa rozhodla, že budem točiť videá terminus technicus, čo je to make-up. Rozmohol sa nám tady takový nešvar, že ľudia používajú slovo make-up a myslia tým podkladovú bázu. Keď prídete do drogerky a vypýtate si make-up, je to niečo podobné, ako keď prídete do supermarketu a pýtate si ovocie. Keď chcete make-up, musíte ho definovať, čo chcete. Je to rovnako ako s tým ovocím, chcete banán alebo jablko. Make-up, rovnako ako ovocie, má rôzne farby, rôzne textúry a rôzne použitie. Takže dosť. Poďme si povedať, čo je ten make-up. Je to tzv. Dekoratívna kozmetika a slovíčko make-up znamená niečo vymyslieť, vytvoriť, povýšiť. Povýšiť vašu krásu. Nemusíte sa báť, že make-up musí vyzerať len takto. Alebo takto. Nedajte sa tým, prosím vás, odradiť. Make-up vám má pomôcť, má vám priniesť sebavedomie, máte sa v ňom cítiť pekne a príjemne. Nie neisto. S make-upom je to ako s umením. Či už na predvádzacích mólach, alebo v podobe auta. Vy sa nemusíte obliekať do najnovšej módy, aby ste sa obliekli a nebola vám zima a aby ste sa cítili príjemne. Rovnako z bodu A do bodu B sa dostanete aj obyčajnou Škodou. Nemusíte mať Lamborghini. A takto je to aj s tým make-upom. Vy môžete používať úplne základné minimum na to, aby ste sa cítili dobre, pekne a sebavedomo. V jednotlivých videách si povieme, čo je čo sa ako používa a aké možnosti máme v danom sortimente. Ale čo si budeme hovoriť, samozrejme krása má vychádzať znútra. Takže nebojte sa používať slovíčko make-up, už to nie je sprosté slovo, už budete vedieť presne, čo chcete. Držím vám palce. A nezabudnite sa prihlásiť na